Čo sa prosím? Neubližujte mi. Vezmite si, koľko potrebujete. Nemám tu nič cenné, prosím. Vezmite si peňaženku, je na stole. Keď chceš, aby ti zostali prsty na pisálkovanie, nejeb sa do ovčiarských spisov. Comprende? Aha, jasné, áno, ospravedlňujem sa. Je mi to ľúto. Prosím, neubližujte mi, je to len moja práca. Je mi to ľúto. Chápete? Neubližujte mi, prosím, je to len moja práca. Je mi to ľúto. Chápete? Neubližujte mi, prosím, je to len moja práca. Nie som také dievča, som novinárka, dobre sa mi tam píše, to je všetko. Nepíšem len o taxíkoch, snažím sa hľadať rôzne témy o Bratislave. Pôjdem niekedy radšej pozrieť tú Lauru.